Takže čaute ľudia, vítam vás na EtherSF pri 4. parte Shake and Fidget. Minulý let's play bol taký menší, to bola iba informačka o nových postavách. A dneska to už bude let's play. Takže vrhneme sa na prvú postavu na s17.cvgm.cz, kde máme nášho KNRPH. Je už level 138, neviem či to bolo aj v minulej informačke, ale asi áno. Takže hliadku som si dal na 6 hodín a neviem, bude to niečo lepšie, 200... Hádal lepšie. Takže dneska hodíme do... Počkaj, kúkneme poštu. Hydra. OK, takže kúkneme ešte čaroobchod, či tam niečo nepadlo. Okrydlený, dúfam, že bude za goldy, takže dnes sa kúkneme až... Vadí. Dáme si arenku a neviem, čo som hádzal dneska do hajzla, lebo dneska ráno, keď som stál do školy, keď som išiel, tak som bol na hotoška. Máme novú onu. Tak. Dáme si nejaký quest, ale najprv vyskúšam... počkajte, čakajte. Spravíme srandu, že toto hodíme do hajzla. Asi som ešte dneska nehádzal. No, to hodíme do hajzla. OK, no už som dneska si nehádzal som. Dobre, takže toto nechceme. Shit. 140 to tiež, potom hodíme do hajzla 270, takže chcel som dať toto. Dobre, a teraz chcem ísť do podzemka, takže keď dám podzemko, tak sa budem veľmi tešiť, ale podzemko nedám. Ale že jedno. No, naštartuj sa, more, gáďo. Neviem, či som hovoril v tej informačke, že není vidno kurzor, fakt sa to ospravedlňujem, lebo musím to nejak nastaviť. A to, že vydali, že to zatiaľ upravené, tak daj za to sa musím trošku ospravedlniť. Lebo, no však to som vlastne hovoril minulej informačke, natáčam, OK. Takže ideme temnýho jezdce dať a nedáme ho, dobre. Takže dáme si nejaký quest. Tento. A presneme sa na ďalší svet, na S10, kde máme hlídku. Je to náš populárko, už som level 6. A kúkneme zbrojírnu, či tam niečo nepadlo lepšie. Škoda. No, toto je dobré. Kúpime to. Ne. Dobre, mám lepšie. Kúkne ešte čaroobchod, či tam niečo nepadlo lepšie. No, ale nemám houbičku, že je to skoro to isté. Takže vylepšíme sa. Dáme si quest a tak. Takže tu mám docela dosť laťaku na to, že som jenom level 6. Tak. Dáme si nejaký quest. Opasok, dobre, bereme. A ideme na ďalšiu postavu, na S22, kde máme nášho EtherSF. Neviem, či som v cechu, nejsom stále cechu, ale dal som level up a... Neviem, to asi tiež som to ukázal. No. Ale počkaj, to mám vlastne, no to sa neoplatí. Čaroobchod. Tento elik už musím, aha ne, to je nič, to som si pomenul, to nič. OK, takže mám tu jeden elik, ktorý si hneď zoberieme. Mám vôbec elik? Áno. Peržame si tam tento. A teďka sa vylepšíme a poďme do podzemka. A vylepšil som sa úplne maximálne, jak viem, že? Takže poďme do podzemka, ale nedám ho. Takže no epic bude. Ja ho nedám ho. K arenku si to nebudem dávať, zbytočne, lebo prehrám. Dobre, a prejdeme sa na posledný svet, na S6. No, tu máme ešte takto dva. A na S6, kde máme nášho Mr. Konix. Ne. Tu je Filer CZ, sorry. Filer CZ. Dal som to level up, lebo som dal podzemko. Ne, vlastne nedal som podzemko. To je jedno. A kúkneme aj pre zbrojírnu. Hulka, ale o ničem. Čaroobchod. Padne. Ale na sílu.
Počkej, ja tam mám vlastne... Počkaj, ten elixir vlastne ako keby hodí, lebo... Inteligencia sa No. Keď padne houba, tak si to kúpim, takže ideme na nejaký krátky quest. A potom poďme do podzemka, nejaký, no tento. A teďka to chvíľku stopnú, alebo no však čakajte, ako z toho udelám. Lebo aby mi nalagoval zbytočne kód, tak sa to robil takto. Takže toto máme nášho Mr. Konix v cechu. Nikam neidem, srandujem, ani jeden cech nemám, ako môj zatiaľ. Potrebujem novú zbraň a táto zbraň je o ničom, takže ne. Troška som akože chorý, tak fakt sorry. Sila 20, vydrž 19. No ako, tuto mám tie 4 plus, ale tak oplatí sa to, no. Takže toto si dám dole, dám si tam toto, aby som mal väčší život. Tak a vylepšíme sa a pôjdeme do arény. Pôjdeme do podzemka, šalela. Ohavný gremlin, má si tý golem, no tak neviem, má si toho golema, skúsime. Ale ktorého vlastne dáme, no, level 40, tak 40, tak. Sorry ľudia, mám kamarátov Čechov, ale sú, proste s nimi sa neviem tak rozprávať, viete. Toto len tak som vyhral, takže dáme si aj tu nejaký krátky ony. Ktoré si dám, toto si dám. Ne, počkej. Ne. Asi tam na toto. Ale to je taký veľký rozdiel. OK, takže ideme ešte na poslednú postavu. Dragonči 6. A táto postava... To som vám už hovoril, myslím, že... Za chvíľku level up. A že no epic, no. Kúkneme zbrojírnu, 2 húlky. No, toto je o ničom húlka. Húľa, čaroobchod. No, Elik, ale tak na obratnosť. Neviem, mám tam nejakého... Či najprv sa chcem? Ale neviem, či toto je zelený rex, to je asi vár, že? Neviem. No, vylepšíme sa, ale... Asi zoberiem ten Elik, no. No, čaroobchod. A zoberiem ho. Nepadol ďalší. No, tak som zvedavý, no. Či nám to aspoň troška pomohlo. Asi tam mám prúskumníka, no teraz zistíme. Takže Pirát krvavý nos, to určite vár, zelený rex. Trafil som sa? Ne. Ale ja mám moc malý život, to je tá chyba, že nemôžem ho proste dať. No, to tiež vôbec nedám, no. Úplne slabý som, takže asi urobím o túto postavu nejakú súťaž alebo čo. Že, neviem, fakt. Asi urobím o ňu súťaž. Dáme si nejaký tiež quest. Toto bolo 128 a toto máme 123. No, aspoň niečo je tu lepšie. Takže tu sa nám za chvíľku dokončí quest. Neviem, čo toto za postava, toto je populárka. Sa nám skončí quest, takže sa moc teším. A tu tiež myslím, že padol opasek, a opasek to ani nemám, takže dobré. A teším sa, keď bude podzemko a aj tu. A keď padne epic zbraň, tak urobím 100 klikov a dám na to video. Možno. OK, a tu sa nám za chvíľku dokončí hospoda. Nighter SF. Počkaj, myslím, že na Mr. Konixovi bol ten epic, čo musím vymeniť. To bol tu? Ja neviem. Keď mi padlo boxer aj tam, tak aj tam. Lebo tam som level viac. Overte, že sa nám skončil quest, epický boj. Čo? Dobre, som sa zlákol. Lebo, kebyže ma dá. To už čo bolo. Ok, som chcel ešte jednu vec, že keby náhodou, teraz som level 6 a pri ďalšom videu už budem level, ja neviem, 10. A budem tu mať takto už kľúč, ale proste tak ja si to všetko šetrím a proste chcem, aby som bol čo najväčší level, aby ste videli, že dám levely, aby ste, viete, jak to je, myslím. No to je, a toho dám. Ten padne, no, hovorím. Tak,
tu dáme zase nejaký quest a toto tiež nám tiež nám tu padol, ktorý sme dali. A máme tu houbičku, tu čo sme si chceli kúpiť. Čo sme si vlastne chceli kúpiť? Teďka neviem, tohle to bylo, ne, tohle to bylo, tohle. Co to bylo? Aha, tak to nebylo tu, no. Tak idem, dám si ten quest. Tento, lebo už točiť nebudem. A toto je S22, toto je S10, toto je S6. Takže tu si to dáme na... Koho tu máme? Filer.cz heslo, to vám nepoviem, lebo to krepí, no. A toto už tu by mala tiež padnúť. Tá houbička prvá, myslím, no, padla. A ideme do toho podzemka, pôjdeme. Toto je ono. Sorry. Takže dáme si, to som to dal, áno, mám toto, dobre, takže no, možno dám podzemko, ale pochybujem. Keď áno, tak som dobrý, keď ne, tak ne som dobrý. Takže ideme proti ohňu elementál, toho ešte nedám. Surový lupič, no, neviem, toho, ale 46, ten za chvíľku padne. No, tak ne. Ešte, no, toto prehrám asi. No, tak asi ne. Či? No, to mám vyhraté. Ok, ľudia, takže ja sa s vami pri tomto, dá sa povedať, že 4. parte lúčim a majte sa pekne. Čau.